Mňa už to tu trošku nudí. Furt sa dívať iba na televízor. Prepáč. Nič sa nestalo. Ja som vravela, že ma to tu nudí. Furt sa pozerať iba na televízor. Nuda. Nemáte nejakú vodu? Som smedná. Áno, hneď ti pre ňu skočím. Zase budem musieť otvárať ľadničku. Ja tak neznášam otvárať ľadničku. Čo si beriem? Jej. Prečo? Jaj. To bol pád. Mali sme iba drink takýto, tak páči sa. Ďakujem. Bol vynikajúci. Nejaký jahodový. Áno, nejaký jahodový. Ňam, ten bol vynikajúci. No, sestra, áno? Môžem sa ich pozrieť do tvojej pracovne? Ako si tento vynovila? Áno, kľudne. Poď, musíme tam ísť otvoriť, lebo mám zamknuté. Počkaj, ja ťa potom zavolám, len odomknem. Čik. Tak, môžeš ísť, sestra. Môžeš ísť. Už idem. To máš pekne zrenovované. Ten stolík. Ten tvoj poznámkový blok. A tu sú schody dohora. Sestra, kde vedú?